Ahojte všetci, vítajte pri prvej časti našej novej relácie Čo nové v štátnom fonde rozvoja bývania. Budeme vám pravidelne prinášať aktuálne informácie o tom, čo sa vo fonde deje, aké novinky pripravujeme, aké projekty sa rozbiehajú a hlavne ako pomáhame ľuďom vytvárať si svoj domov. V dnešnej časti si predstavíme úverovú kalkulačku štátneho fondu rozvoja bývania, zameranú pre právnické osoby, pre obstaranie nájomných bytov a ubytovacích domov. No a kto iný by mohol byť našim prvým hosťom ako generálny riaditeľ štátneho fondu rozvoja bývania Milan Lipka. Milan, ahoj. Ahoj, ďakujem pekne za pozvanie. Tak čo nové v štátnom fonde rozvoja bývania? V štátnom fonde rozvoja bývania je stále niečo nové. Aktuálne teda prežívame celkom exponované obdobie, kedy od konca septembra do konca roka musíme vyhodnotiť všetky žiadosti o úvery, ktoré k nám boli doručené a musíme ich nejakým spôsobom rozhodnúť. A súbežne sa pripravujeme na obdobie začiatku roku 2026, kedy musíme mať pripravené všetky formuláre a rôzne nástroje na webovej stránke, ako si ideme predstaviť aj dnes teda úverové kalkulačky, čiže nenudíme sa. A teda k tým úverovým kalkulačkám, prečo sa spúšťajú teraz? Vyhodnotili sme, že aktuálne je to obdobie, kedy sa žiadatelia pripravujú, ktorí chcú podať teda po 15. januári žiadosť o úver. Takže chceme im tú projektovú prípravu a prípravu žiadosti o úver trošku zjednodušiť a hlavne zrýchliť rôzne výpočty. Pre koho presne sú určené? Táto kalkulačka, ktorú si dnes predstavíme, je určená pre iné právnické osoby, čo je u nás typ žiadateľa proste iný, ako je obec, mesto alebo samosprávny kraj, respektíve neziskovka zriadená samosprávu. Na čo slúži kalkulačka? Kalkulačka slúži primárne na výpočet výšky úrokovej sadzby a výšky splátky úveru. Samozrejme, je to najmä o zrýchlení celého toho procesu výpočtu, čiže žiadateľ sa vie viac menej pohrať alebo vie si meniť rôzne vstupné údaje a vygeneruje mu táto kalkulačka korektný údaj, ktorý potrebuje do žiadosti o úver. Posledná otázka, kde ju vieme nájsť? Nájdeme ju na webovom sídle ŠFRB a teda www.šfrb.go.sk. Ďakujem ti pekne za rozhovor. A ja ďakujem. A s vami sa vidíme v ďalšom videu.